Po minulotýždňovom turnaji dievčat stredných škôl si to v stredu v telocvični štátneho gymnázia rozdali aj chlapci. Basketbalového turnaja sa zúčastnili opäť 3 družstva. Víťaz bude okres Levoču reprezentovať na krajskom kole v Prešove. Študenti štátneho gymnázia nastúpili na svoj prvý zápas proti strednej zdravotníckej škole s jasným cieľom obhájiť prvenstvo z minulého ročníka. Výsledkom 62-16 dali signál súperom, že to s tým myslia vážne. V druhom stretnutí si zmerali sily so zdravotkou hráči cirkevného gymnázia. Vo vyrovnanom zápase mali po celý čas mierne navrch prekvapujúco zdravotkári a ani s Marekom Valentom v zostave sa cirkevnému gymnáziu nepodarilo zvrátiť stav a tak konečný výsledok 26-22 v prospech strednej zdravotníckej školy je celkom príjemným prekvapením turnaja. V poslednom vystúpení štátne gymnázium proti cirkevnému len potvrdilo veľkú prevahu na ihrisku, zvíťazilo 58-19 a s prehľadom obhájili prvenstvo. Aké ciele si dávate do krajskej súťaže? Dúfam, že v krajskom kole chlapci predvedú aspoň minimálne takéto výkony, ako predvedli teraz, lebo táto skupina chlapcov alebo partia chlapcov hráva už dlhší čas spolu a vedia o sebe. Takže dúfam, že aj tam zahrajú veľmi dobré zápasy, ako zahrali na tomto turnaji. Družstvo vedené Stanom Kolečánym, ktorý hráva juniorskú súťaž v extraligovej Spišskej Novej Vsi, nás bude reprezentovať na krajských majstrovstvách a nechcú byť na tomto turnaji len do počtu. Gratulujeme ti k víťazstvu. Chcete uspieť aj na krajskom odbore? Jasné, chceme uspieť, uvidíme, že ak sa podarí, že či maturanti budú môcť ísť. Konečné tretie miesto teda prispelo cirkevnému gymnáziu, druhú priečku si vybojovali chlapci zo strednej zdravotníckej školy.